Priatelia, vítam vás v novom videu a v tomto videu si prejdeme všetky naše potraviny. Mali sme v tom naozaj veľký chaos, už je to vlastne hotové, ako vidíte. Mám aj čistú chladničku zvonku a to sa všetko dozviete v tých ďalších záberoch. Každopádne chcela som si prejsť vlastne jedlo, aby som mala prehľad, ako sme na tom. My sme veľa jedla, sladkosti, nejaké orechy, nejaké zaváraniny, hocičo, síriky a takéto veci sme dostali aj v rámci vianočných darčekov. Takže všetko sa to nejako tak nakopilo a bol v tom taký chaos, lebo nebolo na to miesto, ale postupne sme odjedali, tak už sa to dalo trocha akoby zorganizovať. Takisto my oveľa viacej zjeme, takže by som potrebovala naozaj už väčší taký priestor na skladovanie jedla, ale tak hádam, sa mi to čoskoro splní. A takisto som vám chcela akoby povedať, že ja naozaj sa veľmi, veľmi snažím, aby sme nevejstovali žiadne jedlo. A ľudia naozaj v tejto dobe strašne veľa utrácajú na jedlo a potom ho nezjedia a vyhadzujú ho. A naozaj je to smutné, keď si uvedomíme, že sú časti na tejto zemeguli, kde ľudia ešte stále nemajú čo jesť. Ja som to najviac videla v Dubline, my sme to nikdy nechápali, že išla tam mamina na nákup a ona mala ten košík veľký, úplne vrchovato naládovaný jedlom. A my sme už 5-členná rodina a myslím si, že budeme potrebovať ešte viac jedla, keď deti vlastne podrastú. Ale aj tak, ja keď som sa na to pozerala, veď to proste viete, že tam nie je šanca, že by to tá rodina zjedla. A často ten nákup bol aj za nejakých 250 eur a naozaj neverím, že by to zjedli. Ale tak, každý robíme ako vieme. Takže uvidíte aj ja, ako som teraz vlastne všetkým týmto prešla, koľko mi ako keby išlo do bioodpadu, dá sa povedať, že úplne minimálne. Dávam si pozor na to aj, aby som spotrebovala veci, keď je niečo nové, kúpim, tak to dám dozadu, do radu, ako keby do špajze alebo do skrinky, aby tie, čo majú nižší dátum spotreby, veci boli vpredu a tak. Dávam si na to pozor a teším sa z toho, že budem mať teraz taký nový fresh start a budem môcť sa ako keby sústrediť aj na to plánovanie varenia, ako som vám hovorila vo videu s novoročnými predsavzatiami. Tak dúfam, že sa vám video bude páčiť. Budem upratovať chladničku, mrazničku, čas v špajzi, kde máme jedlo, a veľkú skriňu, kde máme také ako keby suché jedlo. Takže to sú také hlavné miesta, kde jedlo máme, a tie si všetky prejdem, aby sme tam zbytočne niečo nemali, a ak niečo sa blíži k dátumu spotreby, aby som si to dala na viditeľné miesto a čoskoro to spotrebovala v nejakom jedle. Takže ešte raz dúfam, že sa vám to video bude páčiť. Ja mám už tú chladničku čistú, dala som dole všetky tie výkresy, aj tie magnetky, a už som to vymyslela tak, že som deťom objednala dve také menšie magnetické tabule do izbičky a tam si budú môcť svoje diela ukladať a vešať, a ja budem tu mať čistý roh v kuchyni, na ktorý keď sa pozriem, tak ma bude hriať pri srdci. Toto si tu nechám, tento zoznam, aj keď nový zoznam do obchodu už mám spísaný, toto si tu nechám a možno si tuto jediné, čo zavesím, je ten zoznam jedál, ktoré budeme daný týždeň variť. Takže uvidím, či mi to bude vadiť, či to bude v pohode, možno si to bude jediné, čo si tam dám, a už to proste bude čisté. Túto policu potrebujeme vyriešiť, lebo cez Vianoce sme dostali hocičo, ako aj vianočný darček, napríklad tu šťastné a veselé a tak. A máme príliš veľa zaváranín a musím to nejako vymyslieť, lebo
My tak veľa nejeme zavaraniny, viacej jeme čerstvý šalát, tak musím sa na to pozrieť, že ako sme na tom. A keď uvidím niečo, čo si myslím, že by sme možno nezjedli, tak by som to aj darovala. A takisto, tu sú nejaké cestoviny, ale viacej cestovín mám v skrini. A musím tu urobiť miesto na tie cestoviny, lebo ako rastieme, ako nás je viac, potrebujeme viacej miesta na jedlo. Takže som to popozerala a vytriedila. Vzadu som nechala nejaké uhorky. Tuto sú, ak sa to volá, baranie rohy, či ako, to máme radi, tak tých som nechala viac. Tuto nejaké čalamády, kapustu, lečo, to vypotrebujem, keď kúpime vajíčka. Vajíčka nemáme, takže to bude jedna večera. Tu je chrén, tuto je taká papriková pomazánka, zase toto mám veľmi rada, tak to som nechala. Tu je nejaký medík, tu sú nejaké syry, čo sme dostali na Vianoce, také tie smradlavé, tak to si nejakom čase manžel zje. Tuto sú tieto konzervy, toto musím niekde vymyslieť. A tuto sú akoby kompoty. My často máme aj domáce, čo babky zavárajú, ale tie sme už všetky pojedli. No a tuto som dala také, ktoré by sme mohli niekomu darovať. Takže to nejako vymyslím. No a čo sa týka nejak tej špajze, tak tu musím dať tieto cestoviny, aj všetky cestoviny, ktoré máme v skrinke. No a skúsim to nejako ešte vymyslieť. Takže toľko som postúpila. Myslím si, že na tieto plechovky ešte nájdem miesto vo veľkej skrini. Uvidíme. Tuto sú všetky cestoviny, lebo my sme dostali aj ako keby na Vianoce nejaké cestoviny. Takže máme ich tu dosť, ale nie je ten systém akože super. Musím niečo možno lepšie vymyslieť. Tu sú tie kompotiky. Čo sa týka jedla ešte, tak tuto máme miesto pre ocot, octy a oleje. A už máme málo olivového, takže napíšem ho do zoznamu. Tu máme vajíčka, tie potrebujeme totálne kúpiť, takže tie píšem tie zo zoznamu. A tu máme zase džemíky. Niektoré sú kupné, niektoré sú domáce. Takže to je tu, to je v pohode. No a tu ja mám mlieko. A v tomto košičku máme cibuľu, cesnak a ešte sú tu dva bataty. Takže cesnak aj cibuľu si určite napíšem do zoznamu, lebo už máme málo, toto troška vyčistím. No a už vlastne ostáva len veľká skriňa s jedlom. Tak uvidím, ako to tam usporiadam. Ale chcelo by to už poriadnu špajzu. Lebo už mám čo robiť. A pamätám si, keď sme sa tu nasťahovali, tak v tejto špajzi som nemala žiadne jedlo. A už teraz potrebujem ako keby viac a viac miesta na jedlo. Idem sa vrhnúť na túto skrinku s ako keby suchými potravinami. S tým, že vlastne túto v tomto rohu, túto, boli všetky cestoviny a tie som presunula do tej špajze. Takže to je super, urobila sa mi miesto. A tak si myslím, že túto hore, presne do tej časti, by som teraz mohla dať hociaké takéto plechovky. A toto by sa mi tak akože uvoľnilo. A popozerám dátumy spotreby, podosýpávam túto veci a preorganizujem to troška. A dúfam, že sa mi to podarí. A dopíšem ešte veci do zoznamu. Túto hore sú sladkosti. Sladkosti sú kategórie sama o sebe. My domov nekupujeme žiadne sladkosti. Všetko, čo máme tu, sme dostali a nemáme šancu to ani zjesť, lebo nechcem povedať, že naši nemajú radi sladkosti, ale Adamko nie je sladkosti skoro vôbec, ani ja. Takže na sladkosti máme Ninku s tatinom, ale aj tak je strašne malá šanca, že tie sladkosti zjeme, tak čo sa stane raz za 2-3 mesiace je, že nabalím tatinovi tašku plnú sladkosti a on ju zoberie do práce a tam ju chalani vlastne zjedia, takže to sú takí vďační sladkosťo papači. Takže idem rovno na to a uvidím, že ako sa mi to podarí a aká to bude zmena.
Prvé začnem s tým, že dám dole tento chaos z chladničky, lebo už ako otvárame a zatvárame, tak tie veci padajú dole. Musím niečo vymyslieť, kde si deti budú tieto umelecké diela dávať, lebo takto sa to nedá. A mne to strašne vadí, proste ja keď tu prídem do tohto rohu, tak proste tu vidím a je to chaotické a nerobí mi to dobre. Musím niečo vymyslieť v izbičke, kde si to budú dávať a tým by som si tú chladničku vyčistila. To je taký základ pre kuchyňu, že vždycky kuchyňa vyzerá krajšie a viacej upratanejšie, keď toto tu proste nie je. Je tu hukot, lebo ešte aj varím, ale tak idem rovno na to. Takže naša chladnička vyzerá teraz nejako takto, ale väčšinu je to veci, ktoré dneska zjeme. Takže tu mám namočenú zeleninu, ale toto dneska určite spotrebujem. Toto je moja večera z cvičte výzvy, tuto je zvýšok obeda, ktorý dneska určite zjeme. Takže keď to pojezieme, tak si ju vlastne umiem. Pozriem sa, že koľko tu je ešte nejakej zeleniny. Poumývam si to a pozriem sa. Nemyslím si, že je tu niečo také, že by to bolo po záruke alebo tak. A tu sú nejaké mliečka. Toto musíme vypiť. Toto určite dneska vypijeme. A ešte je tu táto štipľavá omáčka, ktorá vlastne pôjde vonku. A to bude všetko a ukážem vám to už keď to bude čisté. A čo sa týka mrazničky, tak tu sa tiež pozriem, že či tu nie sú nejaké veci. Strašne veľa nám zabera toto tu. Máme tu dve alebo tri krabičky tohto party boxu. My sme to kúpili na Silvestra alebo keď mal cez Vianoce prísť niekto na návštevu. A vlastne tá osoba, tá návšteva neprišla. Takže nám to zostalo. Tak ja skúsim to nejako vymyslieť, inak tu máme nejaké drobnosti. Pozriem sa na to, čo by sme mohli. Vidíte, tu je ešte ďalší tento party box. Musím to vymyslieť, či by sa to nejako nedalo. A máme tu dva sačky týchto omletičkov mrazených. Toto je taká rýchla večera, keď z niekiaľ prídeme. Vždycky mám dvojo v mrazničke. To dám iba do vody, a napríklad so škoricovým cukrom alebo tak. Takže to si tu nechávame. No a tu máme nejakú zmrzlinu a mrazený špenát. A dobre, pozriem sa na to. Thank you.
robila som už aj brazničku, takže som to akože popreberala a pozrela, čo máme vnútri. Do prvého šuflíka som dala všetky veci od mesa. Aspoň mám prehľad, že ako sme na tom. A vidím, že tu máme tieto škvárky, takže a v najbližšej dobe skúsim nájsť nejaký recept. Takže tieto škvárky by som chcela nejako spotrebovať. Musím nájsť nejaký recept, možno skúsim aj pagáče, v živote som ich nerobila, ale môžem to vyskúšať. A tak, to sú nejaké meská. Do druhého šuflíka sa mi podarilo dať tie party veci, že je to v šuflíku, je to v sáčku a prilepila som na to spôsob, ako sa to robí. Tu sú tie knedličky, tu je ten druhý party a tuto je niečo ako keby od Cirika. A do posledného tu je špenát, maliny. Tuto mám petržlenovú vňať namrazenú a nejaká smrzlina a drožie. Čo som teraz vytiahla, je vlastne toto tu. To je, myslím si, že pečienka a húrky. A to teraz potrebujeme večer. Urobím to na večeru so zemiakmi a so šalátom. A mrazničku máme tiež hotovú, tak sa z toho teším. Čo tu moje ekologické srdce umiera, je nad týmito špenátovými sáčkami. Ale nevymyslela som žiaden lepší spôsob, ako ten špenát mraziť. Takto si vždycky dám zahrzť čerstvého špenátu a toto je vždycky ako keby dávka na jedno smúdičko. Tak ak máte nejaké nápady, a tak mi dajte vedieť. Petržlenovú vňať už mám takto. Asi to iba otvorím a si ako keby zoškriabem z vrchu do polievky a je to hotovo, ale ten špenát to ešte neviem. Tak dajte vedieť. Takže máme hotovo. Dokončila som aj chladničku. A vlastne začala som to umývať tak, ako to bolo a potom som si spomenula, že tieto šuflíky aj všetky tie skla, že sa dajú vybrať. A tak som to vlastne všetko povyberala a poumývala. Je to vzadu troška sniežiku. Neviem, či som to ja teraz urobila, kým som ju umývala, alebo to tam bolo. Takže si to bude vyžadovať asi nejaké rozmrazenie v blízkej budúcnosti. A aj dole v brázničke je troška snehu. A tam som iba vlastne povyberala a tie šuflíky, poumývala a podávala naspäť veci. Ale tak, takto to vyzerá s nami, takže musíme ísť naozaj nakupovať. Inak chladnička väčšinou takto vyzerá pred nákupom, ale som rada, že som si pozrela aj ostatné veci. Takže ešte zo pár jogurtíkov nám tu ostalo, tu je nejaká šunka. Tu máme dva balkánske syry, ale to je kvôli tomu, že to je môj obľúbený a teraz keď som v tej výzve, tak je to bez mliečných výrobkov, takže mi tu stoja, ale oni sú až do marca. Takže to ich potom zjeme a máme tu aj dva humusy, troška zeleniny, ale takisto ešte dneska večer si urobím šalát z tejto uhorky, z jednej papriky, zo pár paradajok, zo pár reďkoviek. Tu takýto tip, jedna z vás mi na Instagram do Reelsu, čo som dala o zelenine vo vode, napísala, že dáva do vody aj reďkovky. Tak tiež som to vyskúšala, takže zatiaľ ich mám tu. Nie, mali by byť asi zakryté, ale ja som vedela, že tieto 4 určite dneska večer zjem, tak som to už nechala len takto. No a tu hore máme čo? Tu máme syriky, tie Babybel. My to nekupujeme, ale dostali sme ich v rámci vianočného dáčeka. Ja som vám vravela, že sme dostali aj na Vianoce nejaké jedlo. Posledné dva vajíčka, tie asi pôjdu k tomu šalátu. Dneska večer, tu sú nejaké akože jeden kupný, jeden domáci džem, tatarka, tá nie je ešte ani otvorená, horčica, chrén, tuto je zvyšok Hankinej výživky, tu si dá tiež možno na večeru, tu nejaké pivko, tu je suchá saláma, rastlinné mlieko, obyčajné mlieko, je tu toto trvanlivé, ale my vždycky kupujeme 4 alebo 5 čerstvých a jedno trvanlivé do špajze pre prípad núdze, a to je presne ten prípad, je teraz, že sme ho museli vytiahnuť. A je tu, máme napríklad aj sirup v chladničke. Väčšinu času pijeme čistú vodu, niekedy čaj, ale trocha aj sirupovú vodu, napríklad keď si urobíme soda stream, tak si ho dáme so sirupom, teda deti majú to ako malinovku, a máme ho v chladničke preto, lebo sme ho mali aj vonku a normálne nám skysol.
Takže takto je sweet and chili a tuto je tento 100% žďava zo zázvora a z citróna. To si napríklad manžel dáva do čaju a ja si tiež pomaly sa snažím si zvykať na zázvor, takže takouto formou napríklad si to dávam do čistej vody. Inak ja nám odšťavujem všetky citróny a máme tu túto v ako keby v škľaniačku, akurát že sme to tiež minuli celkom a je to v myčke. Takže tak, máme hotovo a môžeme ísť zajtra na nákup. Takže zajtra idem na nákup, bude to veľký nákup, aj vám to sfilmujem, sľubujem vám to už niekoľko mesiacov, takže ďalšie video, na ktoré sa môžete tešiť, bude veľký nákup z Lidlu. A tak ak vás to zaujíma, tak určite stay tuned, alebo proste, ak ste tu noví, tak zasubscribujte. No a ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Som veľmi rada, že som si to všetko takto mohla prejsť a mám väčšiu predstavu, čo doma máme, takže viacej môžeme naplánovať aj to varenie, teda to moje novoročné predsavzatie, že viacej budem plánovať varenie a ja sa budem na vás tešiť v ďalšom videu. Čaute!